Tatranský hory a lesy, hľadám ťa, má milá, pýtam sa, kde si. Obvíjaš ma, bývaš už po slovenské krásy, hráš mi jak orchester, výrobný pasy, kde ste sa vzali. Povedz si, kto je vám mati, prečo sa za každý moment tu vám vráti. Slovenské dievčatá, slovenské ženy, ste také krásne, až očiam neverím. Slovenské dievčatá, slovenské ženy, povedz si, prečo som z vás pobláznený. Slovenské devy, smel z poháru vína, nie jeden Janoši na vás pomína. Tatranská bratia, tatranským vrchom, tu je to miesto, kde ti vo mne zvolil. Slovenské dievčatá, slovenské ženy, ste také krásne, až očiam neverím. Slovenské dievčatá, slovenské ženy, povedzte, prečo som z vás pobláznený. Another day, another day.
milí hostia. Dovolte nám, aby sme vás srdečne privítali do našej stužkovej slávnosti. Dnes je ten veľký deň, kedy sa s vami chceme podeliť o pocity, ktoré v nás vreli po celé roky našej stredoškolskej cesty. Je to deň, kedy sa naša učebňa mení na tanečný parket, učebné látky na stužky a záverečné testy na spomienky, ktoré nám ostanú na celý život. Je to deň, kedy oslavujeme ukončenie jednej kapitoly nášho života a zároveň začiatok novej, dobrodružnej cesty. Stužková slávnosť je pre nás viac ako len formálna udalosť. Je to príležitosť pre nás, aby sme sa pozreli späť na minulé roky a spoločne oslavili naše spomienky, zážitky a priateľstvá. Na budúcnosť sa pozeráme s odhodlaním. Sme plní očakávania, čo všetko nám život prinesie, a sme presvedčení, že sme na to, čo nás čaká pripravení. Týmto večerom sa stávame hrdými absolventmi. Zároveň zostávame na veky žiakmi, pretože vzdelávanie je cesta, ktorá nikdy nekončí. Sme vďační za všetkých učiteľov, ktorí nás na tejto ceste sprevádzali, za našich rodičov, ktorí nás vždy podporovali a za našich spolužiakov, ktorí nás inšpirovali. Dnes je deň, kedy oslavujeme náš školský úspech a zároveň si uvedomujeme, že nás čakajú nové výzvy a príležitosti. Nech nás tento večer posilní a nech skúšky, ktoré dnes prijmeme, sú symbolom tej hrdosti a odhodlania. Takže dámy a páni, prajem všetkým nezabudnutelný a radostný večer a teraz by som rád prenechal slovo Silinke a Adamovi. Vážená pani riaditeľka, zástupkyňa, vážený učiteľský zbor, milí rodičia a spolužiaci. Mahatma Gandhi povedal, naša veľkosť nespočíva ani tak v tom, že dokážeme pretvoriť svet, ako v tom, že dokážeme pretvoriť seba. Posledné 4 roky ste nás formovali a my sme sa učili, ako aj naša maličkosť dokáže dnešným dňom sa stávame dospelými. Stojíme pred vami ako mladí ľudia, pripravení získať životné skúsenosti a schopnosti. Sme plní očakávaní, ako keď sme po prvýkrát približovali bránam nášho gymnázia. Vstupom na neznáme územie sa začala naša cesta k dospievaniu. Prekonali sme množstvo prekážok. Hneď v úvode sme si boli blízki a zároveň taký vzdialený. Nemali sme imatrikulácie, možnosť poznať sa. Nezažívali sme bežný študentský život. No napriek nepredvídateľným okolnostiam sme súdržný kolektív. Po 2 náročných rokoch sme si pozreli do očí a začali spolupracovať. Pracovali sme pravidelne a systematicky a stojíme zatiaľ pred skúškou našich životov. To slovo sa bojíme vysloviť. Ale visí vo vzduchu už dlho. Správne. Čaká nás maturita. Skúška dospelosti. Ste nám, pani učiteľ. Ste nám najbližšou osobou, oporným stĺpom i záchrancom. Hľadali ste v každom to najlepšie a spoliehate sa na nás. Veríme, že vás nesklameme a ukážeme, že tvrdá práca nie je zbytočná. Nemali ste to ľahké. Množstvo miereškaných hodín, problémov, ale nestratili ste trpezlivosť a vieru v nás. Nie vždy sme však prejavili dostatočnú vďačnosť, ale môžete nám veriť, že vás máme úprimne radi a v našich životoch máte navždy čestné miesto. Milí naši učitelia, dotvárate atmosféru nášho gymnázia, do ktorého radi chodíme. Máte náš obdiv i rešpekt za vaše pevné nervy a nekonečnú trpezlivosť pri skúšaní, neurobených úlohách či prázdnych písomkách. S radosťou budeme spomínať na chvíle, keď sme vás poznali ako druhých rodičov. Na výletoch ste doplnili partiu. Boli ste posledným chýbajúcim kuskom puzzle a vďaka vám sme vytvorili nádherný celok. Dnes večer tu nie sme len my, žiaci, pedagógovia, ale aj vy, milí rodičia. Oteckovia, mamičky, už od malička nás podporujete
vzdelávate a držíte nad nami ochrannú ruku. Keď sme mali 6 ročkov, začínali sme čítať, písať, počítať a boli ste tu práve vy, ktorí nám s tým pomáhali. Ste tu pre nás a nič za to nežiadate. A preto vám patrí jedno veľké ďakujem. Milí spolužiaci, nie sme len priatelia, sme spolubojovníci. Mnohé priateľstvá vydržia na celý život. Veď nie nadarmo sa hovorí, že dobrý priateľ je najviac. Lebo rodinu si nevyberáš, ale priateľov áno. Dúfam, že každému z nás sa splní to, čo si želá. Sme mladí, silní, ambiciózni. Nie je čas strácať čas. Netrápme sa maličkosťami. Ak chceme niečo zmeniť, urobme to teraz, lebo lepšie už na to nebudeme. Buďme svojou najlepšou podobou a nie len karikatúrou dnešnej doby. Každý z nás je iný, jedinečný a musíme si to stále pripomínať, lebo občas na to zabudneme. 27. október, pre iných bežný deň, pre nás doživotná spomienka. Tento slávnostný moment nás hovie plamienok nádeje a vzrušenia. Nie jednému sa lesknú oči a červenajú líca. Stojíme tu takí, akí sme, s jedinou túžbou. Dokázať, že môžete byť na nás hrdí. Už nám neostáva nič iné, len vám, pedagógom, rodičom, priateľom povedať ďakujeme. Príhovor od našich spolužiakov. A teraz by som rada pozvala medzi nás pána Kubíka a zároveň ho poprosila o príhovor za rodičov. Vážená pani riaditeľka, vážená pani riadna učiteľka, ctení členovia pedagogického zboru, vážení rodičia a najmä naše milované deti. Dostalo sa mi dnes ti, sa vám prihovoriť za nás všetkých rodičov v tejto výnimočnej chvíli, ktorá pre každého zúčastneného znamená niečo iné a zároveň má s pocitmi ostatných mnoho spoločného. Najdôležitejším fenoménom v škole, najúčnejším predmetom, najživším príkladom pre žiaka je sám učiteľ. Učiteľ, ktoré má to najposvetnejšie povolanie či poslanie na svete, práve on popri nás rodičov najintenzívnejšie formuje svojim konaním duše a životy našich radostí a tým ovplyvňuje budúcnosť tohto sveta. S dôverou sme vám pred takmer 4 rokmi zverili do rúk naše tajomné potomstvo, aby ste v nich podnietili túžbu po vzdelaní, rozšírili ich vedomostné obzory a mnohých priviedli na začiatok cesty zvané povolanie, po ktorej budú kráčať po zbytok svojho života. V tomto okamihu mnohým z vás pedagogov prebehne hlavne myšlienka či pocit, že títo mladí ľudia, ktorí dnes oslavujú prah dospelosti, si zo sebou odnášajú kus z každého z vás v podobe znalosti, ale i vzoru, ktorý vo vás mali a videli, a to ich bude ovplyvňovať do konca svojich dní na tejto zemi. Pevne veríme, že cítite i hrdosť na seba, aj na svojich študentov, na seba najmä za to, čo ste zanechali ako z nich, a na nich preto, že si každý z nich vašu snahu choval do svojho vedomia srdca. Chcel by som vám úprimne mene rodičov poďakovať za všetku energiu a snahu, ktorú ste venovali našim deťom. Pevne verím, že padla na úrodnú pôdu, z ktorej vzíde bohatá úroda. Chcem sa vám poďakovať za lásku, ako ste pristupovali k výučbe a vzťahu žiak-učiteľ, lebo čo je viac o vašom povolaní, ako učiť s láskou a mať pozitívny vzťah k žiakom, to sú dve krídla dverí, ktoré sa nedajú otvoriť ani zavrieť samostatne. Každému z rodičov sa v tejto chvíli vyplavuje množstvo emócií. Stužková. Mnohí z nás ju sami prežili a nezdá sa to ani tak bolo spätne v minulosti. Dnes sme na Stužkovie našim dcerám a synom, premohá nás radosť i nostalgia, záchvevy spomienok a rekapitulácií, ktoré sme prežili spoločne s našimi už odrastenými detskými dospelákmi. Mnohí z nás už myslia na budúcnosť, na ďalšie kroky, ktoré podniknú naši mladí a v tichosti a skryto v kútiku duše sa ufame, že si nájdú v životoch a srdciach naďalej miesto a čas aj pre svojich milujúcich rodičov.
Budeme pre vás vždy piliermi, o ktorej sa budete môcť oprieť. Budeme piliermi, na ktorých je postavený most, po ktorom sa môžete vrátiť z akékoľvek vašej životnej cesty do domova svojho detstva. Budeme piliermi, ktoré sú postavené dostatočne vysoko a vždy, keď stratíte smer svojho životného putovania, môžete ich zazrieť v ďalke, pomocou nich sa zorientovať a znovu nájsť cestu, po ktorej chcete ďalej kráčať. Milé naše potomstvo, dnes ste sa ocitli na mieste pomyselného hraničného kameňa, za ktorým vás čaká svet dospelý so všetkými jeho radosťami a starostiami a som rád za všetkých rodičov, že môžeme túto chvíľu zdieľať spoločne s vami. Pocity, ktoré práve prežívate, sú krásne a neopakovateľné. Strach a obavy zahoďte za hlavu. Verte, že aj my rodičia sme v našich 18 rokoch mali len veľmi listú predstavu o krutatých a temných cestičkách našich budúcich osudov. Sústreďte sa na vieru v seba, vo svojej schopnosti, každý z vás je jedinečný a pevne verím, že si vie nájsť a aj nájde svoje miesto pod slnkom. Nezabúdajte ani na vaše gymnázium a ľudí, ktorí gymnázium predstavujú, pani riaditeľky, pani učiteľky a pánov učiteľov, za pomoci ktorých ste sa snažili stať sa lepšími a vzdelanejšími. Držíme vám všetci palce, aby sa vaše sny a priania zmotnili vo vašich životoch. Našli ste svoje šťastie a boli spokojní sami so sebou na sklonku každého vám prežitého dňa. Prajem vám všetkým výnimočný a nezabudnutelný večer a príjemný zábavu. Ďakujeme pánovi Kubíkovi za krásne a hrejivé slova. Teraz môžeme pristúpiť k ďalšom bodu programu, ktorým je šerpokňan. Poprosím zvolených študentov, aby priviedli pani riaditeľku, triednu učiteľku a pani zástupkňu medzi nás na slávnostné ošerpovanie. Vážená pani riaditeľka, vážená pani zástupkyňa, drahá pani triedna učiteľka. Táto šerpa symbolizuje uznanie zo strany nás, študentov, úctu a vďaku za vaše úsilie a prínos k nášmu vzdelávaniu. Vaša oddanosť, trpezlivosť a vášeň pre vzdelávanie nás všetkých inšpirovali a motivovali k tomu, aby sme dosiahli viac, ako sme si kedy predstavovali. Sme vám vďační za všetko, čo ste pre nás urobili. Ešte raz vám patrí veľké ďakujem. Nasledujúcou časťou nášho programu je dekorovanie študentov 4. B triedy maturitnými skúškami. Tatiana Čuboňová.
Adam Ďurana. Kašperová. Terezia Karasová. Silvia Klučková. Thank you.
Kubík. Ševčík.
Školníková. Ďakujeme pani trenej učiteľke za maturitné skúšky. Verím, že nám budú každý raz, keď sa na ne opäť pozrieme, pripomínať všetku tú námahu, ktorú sme sa dopracovali až sem. Priateľstvá, ktoré sme si počas našej stredoškolskej cesty vybudovali, a najmä zážitky, ktoré sme si spolu zažili. Teraz by som poprosil pani učiteľku o svoj príhovor. Vážená pani riaditeľka, pani zástupkyňa, vážený pedagogický zbor, ctení rodičia, milí moji maturanti. Dnes, v tejto minúte, v tomto krásnom a čarovnom okamihu stojíme pred jednou z najdôležitejších udalostí života. Skúškovou slávnosťou. Herakleitos Efezu raz povedal, Pantarei, čo znamená, všetko príjme. Časobanka je neúprosná. Včera je už minulosť, zajtrajšok je budúcnosť, ale dnes? Dnes je prítomnosť. Dnes je deň, ktorý patrí len vám. Nádej maturantu. Dnešný deň vám pripíname zelené stužky, symbol mladosti, nádeje a povzbudenia. Otvoríte ďalšiu stranu svojej knihy života a budete do nej písať spomienky, zážitky, úsmevné príbehy. Zatvoríte za sebou jedny dvere, no tie druhé budú znamenať pre vás nový začiatok. Vôjdete do nich a otvoria sa vám nové možnosti. Budete sa v nich síce hľadať, možno niekedy zabudnete, no raz v nich nájdete svoje životné šťastie, lásku. Tie dvere vedú do dospelosti. Dnes sa zaleskne oko vašich rodičov a v spomienkach sa vrátia do rokov vášho detstva. Dnes sa na chvíľu zastaví pre nich čas a vo svojom vnútri si povzdychnú. A ako ten čas letí. V tejto chvíli sa ako prvým prihováram vám, mojim kolegom,
Pozeráte sa na 24 mladých pánov, 24 ľudských životov. Pozeráte sa na našu budúcnosť. Každý z nich je iný, originálny, jedinečný. Každý z nich zanechal v našich srdciach stopu. Každý napísal svoj životný príbeh. Vy ste tí, ktorí ste ich sprevádzali, usmerňovali, kázali, keď to bolo potrebné, ale aj chválili, keď si to naozaj zaslúžili. Chcem vám poďakovať za vašu svedomitú obetavú prácu, za hodnoty, ktoré ste im počas 4 rokov štúdia vštepovali. Ľudskosť, ktorou ste im ukázali zmysel ľudského bytia. Trpezlivosť, ktorá je potrebná pri zdolávaní prekážok. Múdrosť, ktorou ste prispeli k skvalitneniu ich života. Poznanie krásy a pravdy, ktorým sa postupne menil ich pohľad na svet i seba samého. Prostredníctvom svojho poznania a vyžarovania ste ich inšpirovali vnímať svet oveľa intenzívnejšie, prebudili ste v nich nepoznanie. Od nevedomosti ste ich previedli k poznaniu, od neznámeho k známemu. Ďakujem vám za to, že ste ich nielen veľa naučili, ale aj tvarovali ako osobnosti, že ste pozitívne ovplyvňovali ich mladé životy a posunuli ich o krok ďalej. Verím a dúfam, že pri zelenom stole sa ukáže, ako svedomito a zodpovedne sa postavili z oči v oči skúške dospelosti a dokážu, že môžeme byť na nich právom hrdí. Teraz sa obraciam na vás, rodičov. Rodina je základom nášho bytia. Formuje osobnosť a z nej vychádza všetko, čo človek neskôr v sebe nesie a odovzdáva svet ďalej. Najskôr by som sa chcela prihovoriť vám, mama. Mama, ty si tá, s ktorou je spojený môj život neviditeľným ľudom. Dala si mi život. Si tou, ktorá ma prvýkrát pohľadila po ulici, naučila ma ďalkať. Bola si mojou sprievodkyňou života, pofúchala si mi všetky boliestky na tele i na duši, zdvihla si ma po každom páde zo zeme, vypočula si ma, pokarhala, povzbudila, potešila, ochránila i podporila. Preto ďakujem všetkým mamám za to, že sila ich materinskej lásky je mocnejšia než zákony prírody, že pohľad do ich očí predstavuje a zdá im najčistejšiu lásku na svete. Akú úlohu zohráva otec? Každý vplýva na dieťa inak a je preň nenahraditeľný. Ochranca, kouč, poradca, ale aj moralizátor. Spoločný smiech, šantenie, hravosť, fyzické aktivity, akčnosť, rýchlosť, bezprostrednosť a spontánnosť. To všetko vo vašich deťoch budovalo schopnosť riešiť problémy za pochodu, rýchlo a bezprostredne robiť dôležité rozhodnutia, či byť vzorom v partnerskom vzťahu. Hodnoty, ktoré ste ich obaja naučili, sú základom ich života. Sú to benefity, ktoré v dnešnej dobe nie sú samozrejmosťou. Ďakujem vám za to, že pri nich stojíte, ste ich oporou, životnou istotou, útočiskom, bunkrovou vrbou či bezpečným prístavom. A teraz vy, milí moji maturanti, nedaj mi na tomto mieste nespomenúť moje slávne. Kým ja už som v Žiline, ty ešte len z mesta vyrážaš. Netancuješ tak, ako ja spievam, či spomal máš prísokú rýchlosť. Toto solo patrí tebe, či teď kráľovnou sem ja. Každá z mojich hlášok bude pre vás nezabudnutelná. Smiech a radosť. Vťah človeka k človeku sú niečo, čo je základom budovania pozitívnych medziľudských vzťahov. Získali ste si moje srdce. Pamätajte si, raz som vám povedala, že som ako vaša mama. Prísna, no mama, ktorá ľúbi svoje dieťa, musí byť aj prísna.
Prežívali sme spolu aj ťažké chvíle, najmä keď pandemická situácia vytvorila medzi nami bariéru. Chýbal nám osobný kontakt, nevideli sme si priamo do očí, nevnímali sme výrazy tváre, boli sme si tak neznámi. Moment, kedy sme sa pozreli z očí do očí, bol však momentom nezabudnutelný. A vtedy to začalo medzi nami iskriť. Našli sme si postupne cestu k sebe, vieme, kedy máme lepší, kedy horší deň, vieme aj to, kedy mám potešiť lichôdkou, ale aj to, kedy je toho už dosť a vtedy stíchnete. Naučili sme sa spolu žiť, spoločne sme zdieľali všetky úspechy školské, okresné, krajské i celoslovenské. Spolu sme toho dosiahli veľa. Všade o sebe dávame znať. Dnes, o 4 rokoch tu pred vami stojím a chcem sa vám poďakovať za každý deň, ktorý ma naplnil šťastím a bol pre mňa motiváciou urobiť pre vás čo najviac. Pretože viem a vnímam, že to, čo som do vás zasiala, už začína prinášať svoju úrodu. Budem sa dívať na všetky vaše ďalšie úspechy. Budem počúvať slova o vašich životných krokoch, sledovať, ako rastiete, kto ste a kým sa stanete. Budem hrdá, budem pyšná. Na tomto mieste vám chcem zaželať, aby ste nikdy nezabudali na svojich rodičov, učiteľov ani priateľov. Buďte odvážni, majte svoje sny, túžby a choďte za nimi. Rozprestrite krídlo a lete. Nebojte sa zmien ani pádov. Tie sú súčasťou života a mali by vás naučiť pokore. Neľutujte, nepochybujte. Všetko, čo sa stane, má vo vašom živote opodstatnenie. Neprestaňte veriť v dobro. Nezabíjajte v sebe ľudskosť. Budujte v sebe lásku. Prajem vám úspech, nájdenie šťastia, osvietenie mysle, veľké víťazstva do budúcnosti a správne vykročenie do ďalšej etapy života. Nezabúdajte, že život si maľujete vy sami, vlastnými rukami, vlastnými farbami. Učiteľ a rodič vám môžu síce otvoriť dvere, ale vkročiť do nich musíte vy sami. Na záver by som vám všetkým chcela zaželať príjemné strávenie dnešného večera, nezabudnutelné zážitky a dobrú zábavu. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme pani triednej učiteľke za dojímavý príhovor. Teraz by som poprosila pani riaditeľku o slávnostný príhovor. Vážení rodičia, drahí kolegovia, milí štvrtáci, som potešená a hrdá, že môžem byť súčasťou skúškovej slávnosti 4. B triedy. Je to špeciálna a výnimočná noc. Jedinečný okamih v živote každého študenta. Naša škola nie je len miestom, kde ste sa učili, ale je aj miestom, kde ste získali priateľov, kde ste objavovali svoje záujmy, učili sa novým veciam, stretli sa s rôznymi situáciami a mnohými výzvami, ktoré vás formovali do tých jedinečných osobností, ktorými ste dnes. Každý z vás má svoj vlastný príbeh, svoje úspechy a prekážky, ktorými ste dokázali prekonávať vaše cesty, ktoré sú rôznorodé. Vaše sny sú jedinečné, no máte jedno spoločné. A to je odvaha. Odvaha snívať veľké sny a odhodlanie pracovať, aby ste ich dosiahli. Ste dôkazom toho, že s odhodlaním a prácou je možné dosiahnuť čokoľvek, akýkoľvek cieľ. Vzdelanie je najväčší dar, ktorý môžete mať a vaše vedomosti a skúsenosti z vás urobia budúcich lídrov, vedcov, lekárov, umelcov a možno aj učiteľov. Majte odvahu ísť za svojimi snami, neprestávajte veriť vo vlastný potenciál.
Ďakujem vám, milí štvrtáci, za všetky tie úžasné okamihy, ktoré sme spolu zažili a dúfam, že ešte zažijeme. Za vašu snahu, zapojenie sa a túžbu učiť sa a za vaše nadšenie. Ďakujem vám za to, že ste súčasťou našej gymnáziálnej rodiny. Dovolte mi spomenúť pri tejto príležitosti aj na duchovných rodičov, vašich najbližších. Rodičia sú tí, ktorí sa nemalo mieru pričinili o to, že to dnes môžeme byť. Patrí u nich vďaka za všetko, čo vám dali a odporovali. Bez nich by dnešný slávnostný večer nebol taký výnimočný a ani špeciálny, aký je teraz. A samozrejme netreba zabúdať na vašu pani triednu učiteľku Marianku. Jej patrí vaša vďačnosť za to, že vás svojou prácou snažila čo najlepšie pripraviť na dospelácky svet tak, aby ste v ňom našli každý z vás svoje opodstatnenie a miesto. Chcem sa poďakovať aj vám, drahí kolegovia, za vašu oddanosť a neunavnú prácu, za vašu schopnosť inšpirovať mladých ľudí a prebudzať chuť po objavovaní nepoznaného. Pripijam týmto na každého jedného z vás a na úspešné zajtrajšky. Na zdravie. Človeče, máš svoje ľúbenie, kde zlieť
pojaj o horách hrávaj. Tam sú moje korene, kde zdieľa rásť i na mne. Mama, otec, za všetko vám ďakujeme, že žila má vaše korene a krv, čo vo mne drieme, je korení.
Ďakujeme za krásny učiteľský tanec. Následuje učiteľský tanec.
Vieš čo, ja sa chcem pozrieť na Let's Dance. Tam majú asi pekného Janka Koleníka, hej? Musím si pozrieť aké číslo, aby som dala hlas.
vážené dámy a vážení páni, prosím o vašu pozornosť. Dúfam, že sa všetky bavíte tak isto ako aj my, ale aby sme pridali ešte trochu zábavy do nášho programu, je čas na čítanie častušie. Tatiana Čuboňová. Vlasy stiaha v rám čierny, váza z biela a pery o tieň červený. Prišla táto deva z čačanskej dotány. Cena to stalo za stopa svých malých, ale v našej pamäti ostane Čubonka, poď k tabuli. Ráznosť jej nechýba, sila tiež. Ona taká býva, to ešte nevieš. Dúcnosť je pre ňu celkom mlista. Chcela by ľuďom pomáhať, preto farmácia je istá. S pánom jej je veľmi milý, prespala by kúsok dlhej chvíli. Chémia to istí, že vždy na nej zase. Boris Nikolás Drák. Borisko, ten náš špekulant mladý, všetci učitelia ho majú veľmi radi. Na matike hlavu vždy šiel si dolámať, na slovenčine pred písomkou svojich práv sa domáhať. Výmyselník veruje, svojim humorom vždy niekoho núdu zakrie. Ako budúci informatik do sveta prerazí, len jeho tá sláva časom nezrazí. Nadaný študent, možno budúci ekonóm, vždy vtipne strelený argument, dajte mu do ruky mikrofón. Jedného dňa chce byť šťastný, peniaze ležiť sa sypu, v živote on bude akčný, no povinnosti hora sa sypu. Adam Durana. Kde bolo, tam bolo, bol raz jeden hráč, ktorý vyhral každé kolo. Vášnivý hádzanársky rváč. Športovec, ktorého meno je každému známe, zápasov odkýhal veľa. Vždy ho láska k športu a k žitláme, ale odpoveď ho stala priveľa. Horlivý slovenčinár on je, nikdy mal viac šťastia ako rozumu. Tento zápas prehral na plnej čiare. Nedočkal sa vysnívaného postupu. Budúcnosť je pre neho ešte slepá, chce robiť to, čo ho baví. Radosť toho čerpá. Možno bude raz slavný od toho. Klaudia Kašperová, žena s veľkým duchom, prišla na tento svet. Nevzdáva sa pred veľkým hľúkom. Úprimná a ambiciozná kvet. Má rada zábavu, pozitívna je. Nikto jej nepokazí náladu, pretože tanec a hudba ňou hne. Nepremýšľa nad minulosťou, z budúcnosti obavy nemá, život berie ako veľkú show, carpe diem vraví život človek užívať si má. O jej cieli všetci dobre už vieme, nikto nevedel, že túžba úspešnej lekárky v nej drieme. Spokojný život chcela by mať a spokojne sa o svoju rodinu s láskou starať. Juraj Gajdoš. Brčkavé vlasy a pôvodne známy. Prišiel tento chalán z ďalekejto zemi. Írsko, krajina plná možností. Táto osoba má plno schopností. Čas s kamošmi trávi on rád. V našej triede ho má každý rád. Keď je hudba pustená, zábava s ním je zaručená. Jazyky ho veľmi bavia, ešte aj španielsky sa učí. Príslovine ho ústa zradia. Možno Barcelona mu život zaručí. Cestovaný po svete je, nikto nevie, kam ho vietor zavie. Možno bude cestovať často a popri tom zarábať nadšenie takto. Marta Gáboríková. Táto žena rada oddychuje. Sem tam, kde si pocestuje. Chémiu s matikou veľmi nefiluje, ale humanitným smerom ona smeruje. Priateľská a citlivá, pomáhať ľuďom by chcela. Vždy humorná a živá, podobná výzorom aniela. Súcit a láska jej nechýba, jej optimizmus smutok prebíja. Kreatívna a ambiciozná, staticky symetrická. Život chce mať veľmi pestrý, o svoju rodinu bude s láskou dbať, čo ponúka Boh za jej verami. Presne to, čo bude naplňať.
Jan Hromádka. Janči, náš, to je futbalista. Budúcnosť je pre neho celkom istá. Hudba je vaše jeho. Spievať by a hrať do rána bieleho. Pozitívne vždy naladený, presne tak ako jeho klavír. Vždy spolu zladený. V rovnováhe melódie chvíľ. Obetavý predseda triedy zvolený nám. Musel riešiť za nás veci, meno Janičko ozýva sa dvermi. Mal toho veľa na svojom pleci. Úspešným hudobníkom chce sa stať a srdce do svojich piesní dávať. Ženy pri jeho speve sa znášajú, na budúci hit už horlivo čakajú. Terézia Karasová. Milá, pekná, nápomocná, možno trochu tichá, možno trochu skrytá, ale zase veľkorysá. Biológia je to, čo ju baví, na ruštine oddychuje, nadej by sa vyspí, ale v líčení prekvituje. Čierne vlasy a hanlivosť ju kryje, táto osoba v tichu prekvituje. Ale zdravý duch v nej žije. Ale ako sa vraví, tichá voda prehynie. Má sen ošetrovateľstvo i študovať, bude druhých ľudí dokopy dávať. Chcela mať veľa peňazí a cestovať a v živote sa nestresovať. Silvia Kľúčková. Je meno nesie význam žienky lesnej i povaha podobná sa jej. Temperament spája s tvrdohlavosťou, za cieľom Boží s jasnou predvídavosťou. Vysoká je ako hora, ktorá má rozhľadnú všetky strany. Informácia plná z počítačového stroja, svoj názor vie povedať bez zábrany. Svoj čas trávi veľmi zmysluplne, navyše ti členok úplne pohodlá. Na filmy sa pozerá celkom dôkladne, no nikto nevie, že hráva verce hry po tajme. Chce byť úspešná v tom, čo robiť chce, niektorí povedia, že je blondina. Učiť sa chemiu ju celkom štve, no myšlienky filmovej produkcie často spomína. Alexandra Kmošková. Kmoškuľa, jej meno jej, na párty to ju ber. Spolu s ňou sa stále smej, bude ti s ňou hej, tomu ver. Pracovitá takmer vždy, nuda ju zabíja, neobsedela doma by. Už niekde zabíja. Komunikatívna a podnikavá, prískoro na ňu pribadá. Prezúca už veru nešlo, aj tak jej to vždy prešlo. Smer ekonomický volí si, snad sa nebude chytať za vlasy. Tatiana Kučmanková. Jej prístup k životu energicky sa javí, vždy usmel na perách nahý, rozžiarený tvár. Matematika je jej obor ľavý, no čaká, že život prinesie ten smer pravý. Hoci je nízka, veľké srdce má, hoci je vytrvalá, no výbušnosť u nej vyhrá. Rodina je základ vraví, preto rada čas ňou trávi. Jej život nemá zmysel bez toho, jednu múdrosti radu vraví, a to, že nikdy nie je neskoro. Jedného dňa chce splniť si sen, že zobudí sa a bude pracovať, čo naplní jej deň. Pri toľkej práci nezabúda oddychovať, vždy pamätá na to, že život si treba užívať. Peter Kubík. Peter či Paťo, osoba tá istá. Niekedy je taký Maťo, osobnosť bystrá. Chémia sa na ňo úplne díva, často pre ne na hodinách zlíva. Slovenčina, tá je brnkačka, plurál, monom, množného čísla vzoru, pekný pre neho vagačka. Dlho čaká na ten deň, hlavne zmaturovať, to je cieľ ten, bude potom aktívne hodovať. Budúci lekár je pre neho vízia, len tie otázky ho celkom triznia. Peňazí je za to veľa, pôjde relaxovať do blízkeho kúpera. Adam Lachman. Adam v škole nesedel, rodný jazyk slovenčinu nevedel. Spoza katedry sa krik už rozpína, pôjdem ku mame. Triedou sa ozýva. Chce mať vlastný biznis, ťažké prachy zarábať. Bude z neho zubár akčný, vedieť, ako so zubami narábať.
zubarov je na svete málo, preto on ďalšie miesto zaplní. Možno sa jedného dňa stane, že Kysuckú zubárku nahradí. Spoločenský, ale úprimnosť mu nechýba, športuje a tvrdohlavosťou svet dobíja. O sebe vraví, že je ušatý. Život s touto diagnózou bude v skutku kľukatý. Pracovitá ako včielka, tvrdohlavá ako bík. Ambiciózna je táto žienka, vôľu jej neprekoná nik. Súťaživosť to má v krvi, každého by najradšej predbehla. Smer iný nastal tejto hry. Pozor, aby ťa náhodou neprešla. Z každého ju niečo baví, pocit ďalkej budúcnosti je váhavý. Matematika je veru ide, no že vraj z nej právnička bude. Dlhé vlasy, dlhá postava, možno bude dlho aj žiť. Storočná oslava. Chce s tými, čo miluje, osláviť. Alexandra Mikulajová. Ochotná a ohľaduplná. Vždy pomáha, kedy treba. Trpezlivá, ale tvrdohlavá. Presvedčiť sa ju len ťažko dá. Problémom sa ona nevyhýba, čelí im s veľkou odvahou. To, že povie vlastný názor, vždy tak býva. Život berie s veľkým nadhľadom. Čas ona tráví budovaním zážitkov, čas blízkym je pre ňu zdroj blahodárnych účinkov. Prechádzka je pre ňu oddychom, upokojí telo, im vyser objatí tichom. Biológia je veľmi baví, pre ňu je psychológia ten smer pravý. Naučiť druhých, ako premýšľať, a ich duševné zdravie bude s pochotou dbať. Nikola Movčová. Argumentov tým má mnoho. Môže sa javiť niekedy stromo, dôveryhodná a cieľavedomá, z času na čas až moc úprimná. Zelené oči a postava nízka, vždy sa dozvie všetko zblízka. Otázka sem, otázka tam, vždy vie odpovedať nám. Medicína je veľkým cieľom, no chémia len veľkým tieňom. Biológia je ako dobožka, aspoň s ňou je trochu kamoška. Sníva o dní, kedy zobudiť sa môže jedného krásneho rána a povedať si môže, toto je pre ňu tá brána. Marek Riziky. Marek, naša triedna záchrana. Ťažko si predstaviť za neho náhrada. Aktívne sa stále hlási, vždy správnu odpoveď prehlási. Nápomocný a obetavý, zdá sa, že je od Boha požehnaný. Keď on niečo zabudne, myslíme si, že je to absurdné. Jazyk, ten ho veľmi baví. Anglický, slovenský, nemecký, len tak si vraví. Rád tancuje a hudbu počúva. Do každej činnosti horlivo sa obúva. Nie je vec, čo by mu nešla. Jeho tá chuť asi neprešla. Cieľ životný on má jasný. Božou pomocou zmaturovať a byť vďačný. Biológia ju láka. Niekedy to však celkom fláka. Občianska, dejepis, matika, to je pre ňu hotová panika. Smer je pre ňu ešte neznámy, nevie ešte, čo bude robiť. Možno ešte chvíľu požiť a potom bude hľadať svoje sny. Vie byť nápomocná, vie byť spoľahlivá, ku všetkým je vždy pravdivá, ale večer je ona vždy živá. V živote to má ona zrovnané, chce doštudovať a robiť to, čo je jej známe, čo jej srdce bude schváľovať. Larisa Šedibolová. Larisa. Meno nezvyčajného javu, ale za to silná osobnosť sa za tým skrýva. Vždy sa snažila neprísť o hlavu, z tej výšky z hora na nás sa díva. Zábava s ňou sa nešie, nečakaná písomka dňa už ty strasie. Vždy sa prispôsobiť dokáže, až kým jej matika ukáže. Cestovanie je jej hobby, zabávať sa bude do svojej staroby. Na Malorke tam už bola, kto vie, kde ju nová destinácia volá. Priateľská a ohľady plná, vždy radosti v sebe plná. Vonku ona rada chodí, športom mnohé myšlienky zhodí.
Jakub Ševčík, priateľský a spoločenský, na party on chodí rád. Niekedy je nerozhodný, ale je ochotný kamarát. Čas s kamošmi ho naplňa, chce žiť život, ktorý zábavu zahrňa. Filmov on sa veľa napozerá, všetkým iným len školou sa zaoberá. Rád cestuje a športuje, cestovný ruch silno zvažuje. V jazykoch on exceluje, na láska k chémii u neho nejestuje. Cieľ životný má veľmi jasný, chce doštudovať a byť šťastný. Mať peňazí na účte veľa, nech je každý deň ako nič. Majka Školníková. Srdce dobré, duša jemná. Milosť a ticho sú jej dary veľké. Toto viem, mať len Majka jedna, do našich dievča krehké. Zo synu sú sa jej hlava točí, rovnice sú odvarom silný. Bez pravidka na geometriu neskočí. Pre ňu je matematika predmetom zábavným. Svojím životom inšpirovať chcela by, poslanie učiteľky vyberá si láskavo. Byť vzorom pre dieťa dnešnej doby, aby správne v živote kráčalo. Turistika ju veľmi baví, má rada hory na vysokom bráne. Písanie kníh je pre ňu pocit hravý, všetky deti sveta by sa radi s ňou hrali. Nikola Šusteková. Niektorí vravia, že je blondína, no ona je len taká iná. Rada robí, čo ju baví, preto najradšej zo všetkého spí. Spoľahlivosť doplňa cieľa vedomosťou, život berie s veľkou ľahkosťou. Zuby veru každý potrebuje, no málo ľudí s obarom dôveruje. Vysoká a štíhla, pani to je modelka. No speaking z angličtiny by ti nekvikla, ani do budúceho pondelka. Úspešnosť sa ťažko dosahuje, no ona chce zabiť to. Robiť to, čo ju v živote naplňuje. Sofia Tkáčiková. Kto je táto mladá paradnica? No určite naša vretenica. Nie preto, že by na ľudí bola zlá, ale preto, že Flóvila veľmi dobre hrá. Sofia je meno jej. Múdrosti významu dávno veky. A preto sa budúcnosť pred ňou chvej, pretože dá druhým ľuďom nádej. Zdravotníčka jedným ťahom, učenie sa ho stalo zápasom. Kreslí veľkým to čarom, že duša tvoja naplní sa jasom. Koničkou má daj mi veľa, objavovať nové veci by chcela. Možno ak jej medicína nevýjde, starostkou Radule sa stane jediný. Kreatívna a tvorivá, naša Aňa stvorila. Kreslenie má ona v maličku, čo skrýva pred nami v tom jej balíčku. Cestuje a svoje zdi si plní, hoci je flegmatik, svoj ty neúplný. Táto umelkyňa má veľký sen, a to vyštudovať a ísť ven. Zmaturovať by veľmi chcela, no chémia od nej vyžaduje veľa. Našťastie o tom nie je sama, s pomocou druhých by to nejako dala. Lekárka budúca, ďalšia do rady, bude odstraňovať na tebe vady. Dávajú ste predstavy boli, koľko informácií mi náhle skloní. Mariana Žideková. Marianka, naša milá, o tejto triede si určite nesnila. Milujúca triedna učiteľka, ale rázna občianská debiteľka. Filozofia, to je odbor jej. Už pýta sa na životný smer. Nielen, že zlé známky stredíš, ale naše srdce do hĺbky meníš. Percentá sú každý mesiac v rozpore, neospravedlnené hodiny nám opravila, ale myslela to s nami dobre. Dokonca sa kvôli nám prefarbila. Moje kráčov zo stoláci sa zdali, už len spomienky na nás ti ostali. Na sladké časy budeme spomínať, čo si budeš bez nás počínať. Neviem, či to sama mám,
Tak ja teda pripijam na úspech našich nadejných maturantov, aby sa im maturitná skúška podarila a splnili sa im všetky sny a priamy. Thank you.
tak si spomeniete na tento významný večer, ktorý je významný nielen pre nás, ale aj pre vás, pedagogov, aj našich rodičov. A tiež by som ráda poprosila, aby osoba, ktoré číslo vyžrebujeme, prišla tu k nám a cenu si prevzala pre všetkými. Ďakujem. A dnes by som začala aj prvou cenou. Výkonnosť do kuchyne. Poznáme to. Niektorí varíme radi, niektorí zase nie. Ale malá výpomoc je vždy jedno veľké plus. Máme tu pre vás balíček ručne vyrábaných kuchynských pomôcok na každý deň. A prvú cenu si odnáša žltá 65-ka. Cestovatelia, mnohí z vás už navštívili Londýn.
Ale kto videl Big Ben z blízka alebo si ho aj vyskúšal? Dnes niekto túto jedinečnú možnosť dostane. A bude to? Modrá 98. Thank you.
letoškou výhrozla spája európska výbava, ktorá sa skladá s pomocou na zbavení sa rozhodnutých mysl a hlodavcov. Cenu si odnáša žltá 52. Žltá 52. Navždy sa zachová, momenty strižková, keď si sa nesmelo.
tak nebež já, cestu.